Ahoj šachista, poďme sa spolu pozrieť na to, ako ťahá strelec v šachovej partii. Na šachovnici máme bieleho a čierneho strelca a takisto obidvoch kráľov. Pretože kráľ ostáva na šachovnici po celú dobu šachovej partie, kráľ sa nevyhadzuje. Ako ťahá strelec? Strelec ťahá 4 smermi, ale dôležité je zapamätať, strelec ťahá vždy šikmo. Či ide šikmo dopredu, doľava, šikmo dopredu, doprava, alebo aj dozadu, ale vždy šikmo. Môže ťahať o ľubovoľný počet políčok. To znamená, že môže potiahnuť iba o jedno políčko, ale taktiež aj o viacero políčok. Či o 2, 3 alebo aj viac. V tejto pozícii napríklad biely strelec má na výber obrovské množstvo políčok, si môže vybrať a môže potiahnuť rozličnými smermi, ale on sa rozhodne napríklad potiahnuť iba o jedno políčko sem. Naproti tomu čierny strelec má na výber iba tento smer. Kadiaľ môže ťahať, pretože po bielom políčku mu zavacia kráľ, takže tam ťahať nemôže. A môže kľudne ísť, vidíte, až o týchto 6 políčok. Sem. Všimnite si, že keď takto strelci budú ťahať, napríklad biely strelec sa posunie teraz o 2 políčka sem a čierny povedzme o jedno sem, tak vždy, ak stojí strelec na čiernom políčku, bude stúpať iba na čierne políčka a nikdy nestúpi na biele políčko. A takisto tento čierny strelec, ktorý stojí zase na bielom políčku, vždy bude chodievať iba po bielých políčkach. Nikdy sa mu nepodarí stúpiť na čierne. Poďme si pozrieť ešte druhú pozíciu, kde tento biely strelec sa nemá ako pohnúť, pretože mu v ceste stojí kráľ. Strelec nevie preskakovať figurky, takže mu ostáva len čakať, kedy sa ten kráľ uhne, aby sa strelec mohol posunúť. Naproti tomu čierny strelec sa má kam posunúť a môže si vybrať z týchto políčok, kam len chce. Ale musí ísť teda na čierne políčko, napríklad sem. Teraz biely sa teda rozhodne pustiť toho strelca do hry, aby mal kam ísť a kráľom sa uhne nabok. Zase ale ťahá čierny a čierny môže strelcom ísť povedzme o jedno políčko. Ale teraz biely strelec už si tiež môže vybrať z veľa políčok, kam sa rozhodne skočiť. Napríklad sem. Takže pamätaj si, strelec chodí vždy šikmo, keď mu nezavádzajú nejaké figurky alebo pešiaci. Ak strelec stojí na bielom políčku, vždy bude stať iba na bielom políčku. Ale zase na druhej strane, ak stojí strelec na čiernom políčku, vždy ho budeš vedieť postaviť iba na čierne políčko. To je všetko, vyťahni si svoju šachovnicu a vyskúšaj si to na nej. Ahoj!